vás už nebaví jesť rožky, ktoré boli zmrazené a dopekané niekde v supermarkete a chcete si vychutnať takýto úžasný, voňavý a chrumkavý roštek, nech sa páči, tu je recept, ako si ho upečiete vlastnoručne doma. Budeme potrebovať droždie, 10 g kryštálového cukru, 3 polievkové lyžice rozpusteného masla, 260 ml vlažnej vody, pol kila polohrubej múky a 10 g soli. V mise si najprv zmiešame suché suroviny, múku, cukor a soľ. Premiešame ich vareškou a v inej mise si rozdrobíme polovicu droždia, ktoré zalejeme 260 ml vlažnej až trošku teplej vody. Miešame a miešame, pokiaľ sa droždie nerozpustí. Potom zmes vlejeme do múky a pridáme rozpustené maslo. Najprv vareškou vymiešame tak, aby sa spojili všetky ingrediencie. Keď cesto zhustne, miesime ho rukou asi 10 až 15 minút. Môžete cesto miesiť ako profesionál, ale nič nepokazíte, ako budete len mačkať, prevaľovať, naťahovať a stláčať. Ak by sa vám cesto zdalo príliš vlhké a lepilo sa na ruky, nebojte sa poprášiť ho trochou múky. A znova miesime a miesime, až kým bude cesto hladké a jemné. Potom misu zakryjeme utierkou alebo vekom a necháme odpočívať asi 30 minút. Po pol hodine by malo cesto vyzerať asi takto. Vyklopíme ho na pomúčenú dosku, roztlačíme prstami, preložíme na polovicu, znova roztlačíme a znova preložíme. Potom z cesta vytvarujeme guľu a šupneme ho naspäť do misy na ďalších 30 minút. Po pol hodine celý proces zopakujeme a cesto necháme opäť 30 minút odpočívať. Po finálnom kysnutí by malo vyzerať asi takto. Rozdelíme ho na dva rovnaké bochníky a tie necháme ešte asi 5 minút odpočívať na doske. Potom si pripravíme plech s papierom na pečenie a každý z bochníkov si dlhým ostrým nožom prekrojíme na štvrtiny. Vznikne nám tak 8 rovnakých kúskov. Každý kúsok si najprv rukami vytvarujeme do tvaru trojuholníka a valčekom vyvalkáme na hrúbku asi 2 až 3 mm. Potom zo spodnej strany začneme rolovať roštek. Takto zrolované rošteky si poukladáme na plech v dostatočnej vzdialenosti, pretože ešte budú kysnúť a v rúre takisto zväčšia svoj objem. Rošteky potrieme vodou a prikryjeme potravinárskou fóliou. Takto prikryté ich necháme ešte asi 30 minút podkysnúť. V tejto chvíli si zapneme rúru na 250 stupňov, horný aj spodný ohrev. Po pol hodine máme rúru poriadne vyhriatú, takže stiahneme z rožkou fóliu, opäť ich potrieme vodou a do spodnej časti rúry vložíme plech s asi 3 decami vody. Nad neho do stredu vložíme plech s rožtekmi. Takto pripravené rožky pečieme 10 až 20 minút do zlatova, pretože každá rúra pečie inak.
Nakoniec rošteky vyberieme, necháme vychladnúť na mriežke a podávame. Dobrú chuť!